Čaute, ja som Gigi, vítam vás u mojej novej hry. Mám zatiaľ najdlhšie na mobile. Je to prvá časť. Pustíme sa do hrania. Máme si moje pekné ružovúčke autíčko. Pustíme sa do hry. Sa mi to teraz laguje, keď natáčam. To nevadí, zvládneme. Nevadí, som tretí. Teraz zachránil 4 treba, ktorý mi to tak zbral, aby som ich odstrelil. Tak, čau, dievčačka. Som prvý. Natočím ešte jedno kolo. A možno ešte potom jedno, neviem ešte. Si stále jeho, to je moje najobľúbenejšie plajko. Kury, keď do nich nabúrajú, potom nebudú vidieť na cestu. Tak, už to môžem pustiť. Tak, keď mi to čo dojde, máme ešte nitro. A to pred nami prebehneme. Túto hru sme chceli s Vojcochlebom zahrať online, lenže nám to nešlo. Ideme sa teda na plejku, alebo tak. Nie, ty kokos. No, super. Niečo, ja som to spravil. Tak mi to teraz laguje, keď to natáčam, to sa nemáme zahrať do veci. Tak. No, budem tretí aspoň, furt lepšie ako posledný. Tak druhý. Možno prvý, kto vie. A to už budem druhý. Neviem. Dáme ešte jednu mapu. Teraz mám veľmi veľkú chuť na natáčanie.
krásny deň, pretože je škola. Teraz musím hlavne myslieť na víťazstvo. Teraz nemôžem dať rýchle koleso tu, čo vidíte na boku, pretože kebyže tu sa pustím rýchlo, tam by som spadol do prekopy. Som to raz vyskúšal a nedopadlo to veľmi dobre. Tu tiež to nie je veľmi ideálne púšťať, ale čo už. Ale ešte jem celkom dobre hrať, keď mi to nelabuje. Čakať strelíme, tak nič. Dal som ochranný štít, ale nevadí. Dobre, a budeme prví, sme prví, nie, proste to nie. Je to posledné kolo a som čo štvrtý. Poď, tu dáme nitro, no super. Som nezvládol veľmi dobre, ale toho už prebehnem, dobre. Otázniček zoberieme, tohoto trafíme, keď na po prvý, tak po druhý. Ochranný štít a sme první. Neviem, prečo rozprávam po česky. No a ešte by som chcel dodať ku tejto hre, no nie ku tejto, ale do komentárov napíšem, no keby ste napísali, prosím vás, koho videa sú srandovnejšie, no kto bola už lepší youtuber, ja alebo zasran z dediny. Ja proste napíšem Gigi a zasran z dediny a vy už len dáte like. Žiadny dislike, len like a uvidíme, kto bude lepší pre vás. Takže ja to idem teraz napísať do komentárov, vy na to nezabudnite a majte sa.